Výtvarnej činnosti tvorbe sa venujem od roku 2003. Prešla som samozrejme určitou genézou, ako asi všetci, že najprv som sa učila od majstrov a po určitom čase som si prešla všetkými rôznymi technikami, olejomalba, akryl, akvarel, grafika. Proste žiadna technika mi nie je cudzia, ktorú si môžem vyskúšať a čo aj činím. Čo sa týka vývoja mojej tvorby, najprv som začínala obrovskými plátnami. Milujem tvorbu a malbu na veľkých plátnach, dovoluje to úplne voľné plynutie fantázie. Časom som ale sa vrátila aj k menším formátom, aj k subtilnejším technikám, lebo čo sa týka logistických nejakých podmienok, rôzne výstavy, keď sa rozbehli rôzne projekty, vy dokážete povedať svoju výpoveď aj na týchto technikách, aj týchto menších formátoch. Moja tvorba prechádza vlastne kontinuálne nejakou zmenou. Nemala som nikdy nejaké okna alebo nejaké obdobia, kedy by som mala nechuť k tvorbe. Práve naopak, ja mám neustále nutkanie, proste mám v sebe taký motor, ktorý ma nutí, aby som stále niečo vymýšľala, stále niečo skúšala. Všetci sa už doma na mne bavia, ale pritom ma veľmi chvália a podporujú, takže asi je to dobrá cesta.